Ahoj, volám sa Margareta Švoňavcová, mám 20 rokov. Tento rok začínam študovať na Ekonomickej fakulte v Banskej Bystrici. Medzi moje koníčky patrí čítanie, plávanie, cvičenie vo fitness centre alebo yoga. Od prvého ročníka na základnej škole som hrávala na zobcovej flaute. Vydržalo mi to 8 rokov. Potom som začala tancovať v ľudovom súbore. Najprv v ľudovom súbore Radosť a potom som prešla do folklórneho súboru Urpín. Tancovala som 6 rokov a veľmi sa mi to páčilo a doteraz mi to veľmi chýba, keďže som s tým musela prestať. Momentálne medzi moje najobľúbenejšie koníčky patrí zapletanie vlasov, a to možno netradičnejším spôsobom, a to pripletaním syntetických vlasov. Pretože som tancovala v ľudovom súbore, tak už odjak živa do mňa bolo vštepované láska ku svojmu rodnému kraju a takisto aj k Horehroniu, takže týmto spôsobom sa vo mne upevnil vzťah k môjmu kraju. Kebyže si môžem vybrať, kým by som mohla byť na svete, tak by som si jednoznačne vybrala samu seba, pretože človek môže dokázať čokoľvek, čo si zaumieni a nepotrebuje sa porovnávať s nikým iným, aby to dosiahol. Myslím si, že je veľmi dôležité v živote zbierať zážitky a kebyže ja vyhrám túto súťaž Miss Horehronie, tak by to patrilo určite medzi moje najväčšie zážitky. Som číslo 6 a ak som vás očarila, tak za mňa môžete zahlasovať. Ďakujem.